Dostupnými metódami a prostriedkami boli zistené znaky charakterizujúce manipuláciu s nahrávkou. Takže... Áno, v prvom odstavci je povedané presne ako hovoríte, že došlo k manipulácii a v druhom odstavci je vám presne vysvetlené v čom. Že bolo za účelom zníženia šumu zlepšená kvalita. Že je zmanipulovaná v zmysle, že je zdvihnutá hlasitosť. Že je technicky upravená, nie zmanipulovaná. Ale to je odborný pojem. To neznamená obsahovú manipuláciu. Oni hovoria o manipulácii v zmysle, že sa s niečím manipulovalo, že sa s tým narábalo. Pozdravujem všetkých z lietadla, z letiska v Paríži. Vážené liberálne médiá a pojašená opozícia. Aj malá krajina má právo na svoj názor a tento musí byť vypočutý. Každý pragmaticky zmýšľajúci človek musí uznať, ale Robert Fico má gule. Pekný večer. Vraciame sa pomerne neskoro večer naspäť do Bratislavy. Sme povedali veľmi jasne, že kampaň do Európskeho parlamentu sa nemôže sklznúť len o tom, kto viac pomôže alebo nepomôže. Sú krajiny, ktoré hovoria, že nikdy. A v tom je čaro tej rozmanitosti. Vo svojom vystúpení som do základnej pozície vlády Slovenskej republiky zopakoval. Sa ukázalo, že slova premiéra sú naozaj veľmi vážne. Áno, môžem potvrdiť, že pokračujeme ďalej na východ. A ja budem rád, ak aj na Slovensku nebudeme sa predbiehať v tom, kto chce alebo nechce. Buďme prosím realisti. Tá debata sa musí vrátiť naspäť v podstate, aby sme si začali hovoriť pravdu. Ale Robert Fico má gule a akokoľvek sa to niekomu nemusí páčiť, ale je to proste tak. Aj o tomto by mala byť diskusia o budúcich voľbách. Čo je najpodstatnejšie, je zhoda vo vládnej koalícii. No, snívajte s nami. Sa vždy v zásadných otázkach musí dosiahnuť jednota a konsenzus. Vždy budem zastávať túto pozíciu a som rád, že som oporu našiel aj u našich partnerov. No a samozrejme, aby sme si začali hovoriť pravdu. A opäť sa vám prihlásime z ciest zajtra, tentokrát z Prahy.